Ahojte priatelia, moje meno je Mišo Hucko a vítajte na kanáli Informatika s Mišom. V dnešnej časti zodpoviem otázku, že koľko hodín denne programujem. Je dôležité si uvedomiť, že som full-time zamestnanec vo firme, kde pracujem 8 hodín denne, pondelok až piatok a vo voľnom čase sa samozrejme tiež venujem programovaniu, ako ste si mohli všimnúť na mojom YouTube. Takže začníme tou prácou. Čiže môj pracovný deň začína štandardne pondelkom. Hoci pracujem z domu a moja firma mi umožňuje flexibilnú pracovnú dobu, čo v zásade znamená, že môžem začať kedy chcem a teoreticky by som mohol skončiť kedy chcem, ja som človek, čo má veľmi rád pravidlá. Teda moja pracovná doba začína ráno o 8 a snažím sa ju pravidelne skončiť, teda večer. Aby ste to správne pochopili. To, koľko odprogramujem počas pracovnej doby, sa mení v závislosti od stavu projektu, od toho, že čo sa deje v ten daný deň, čo je potrebné spraviť, aké sú dôležité úlohy a podobne. Pre účely ukážky som zvolil jeden môj pracovný týždeň a vytvoril som takýto krásny obrázok, kde červenou som znázornil časti pracovnej doby, v ktorých som mal teda nejaké meetingy, na ktorých som vyslovene neprogramoval. Tieto meetingy mohli byť zamerané napríklad na dizajnovanie nášho riešenia, alebo na konzultáciu s inými tímami, alebo na diskusiu so zákazníkom, ktorý potenciálne v budúcnosti bude využívať náš produkt. Je ešte dôležité si uvedomiť, že v tejto firme pracujem už viac ako jeden rok. A celý tento obrázok vyzeral inak na začiatku, keď som nastúpil do práce. Dôvod bol taký, že som sa potreboval veľa učiť a veľmi veľa programovať. A v čase, keď som nastúpil do môjho tímu, tak celý projekt bol len v úvode a tá hlavná časť, ktorej sme sa venovali, bola prevažne implementácia. Dnes je súčasťou nášho tímu viacero nových ľudí, ktorým je treba pomôcť, ktorých je treba zaškoliť a podobne. A častokrát je toto moja úloha. Na to, aby som teda pomáhal mojim kolegom, aby som im vysvetľoval jednotlivé časti kódu, ktoré som napríklad ja v minulosti naprogramoval, tak presne na to sú tie červené oblasti z tohto diagramu. Ďalej sa v diagrame nachádzajú také zelené oblasti. Tie zelené oblasti sú časti dňa, v ktorých sa vyslovene venujem programovaniu. To programovanie môže byť rôzne. Či už programujem nejakú novú črtu do nášho riešenia, alebo fixujem nejaký produkčný bug, alebo nejakým iným spôsobom reálne píšem kód v mojom obľúbenom Visual Studio Code. Taktiež si môžete všimnúť, že v mojom kalendári sa nachádza taký sivý úsek. Tento sivý úsek som si vyhradil teda pre obed. Ja veľmi rád obedujem v takých skorších hodinách. Je to z toho dôvodu, že veľa ľudí vtedy neobeduje. A keď teda obedujete skôr ako ostatní, tak potom po tom obede máte taký väčší čas, kedy väčšina ľudí obeduje a vy môžete programovať. Keď sa pozriete na tento obrázok, tak si tam môžete všimnúť, že niekedy sa v ňom môžu vyskytovať také kratšie úseky programovania. Ako napríklad v pondelok od 10. do 11. Alebo v stredu od 9. do 10. Tieto kratšie úseky naozaj nemám rád. Je to z toho dôvodu, že ja veľmi rád programujem v takých väčších celkoch. V takých oblastiach, kde proste sa môžem naplno venovať tomu programovaniu dlhšiu dobu a nie som ničím rušený, pretože sa lepšie viem sústrediť, oveľa viac toho viem stihnúť a som potom taký spokojnejší. Žiaľ, vzhľadom na povahu mojej práce a na meetingy, ktoré musím denne absolvovať, sa občas vyskytnú v mojom kalendári aj takéto úseky. Počas týchto úsekov sa snažím splniť tie veci, ktoré viem teda vyriešiť do tej hodiny. Aby ste opäť lepšie chápali veci, tie zelené oblasti to nie sú iba, že ja píšem a ťukám do klávesnice kód. Nie, nie, nie. To programovanie je presne také, ako aj to vaše programovanie, aj v mojom prípade. Častokrát programujem nejakú úplne novú vec, ktorej nerozumiem, preto musím zájsť na internet, hľadať to riešenie, prejsť rôzne fóra, zájsť na Stack Overflow, častokrát aj píšem otázky na Stack Overflow a naozaj to sú tie zelené oblasti. Čiže tie zelené oblasti nie sú len o ťukaní kódu, hej, alebo ja neviem čoho všetkého, ale naozaj ide aj o také vzdelávanie sa a hľadanie riešenia online. Ešte by som chcel povedať, že v týchto zelených oblastiach sa poslednú dobu, vzhľadom na to, že pribúdajú v našom týme noví a noví ľudia, vyskytuje aj časti, kedy robím code review ostatným juniornejším kolegom. Code review je časť vývoja softveru, kedy teda napríklad iný softverový developer kontroluje vaše riešenie, v zmysle sleduje jeho kód, či dodržiavate nejaké štandardy, či sú splnené nejaké testy, či je to všetko ideálne a či je všetko tip-top, pripravené na produkciu. A presne toto sú tie zelené oblasti v tom diagrame, v ktorých sa teda venujem aj takejto činnosti.
Keď sa tak na to spoločne pozrieme, tak si môžete všimnúť, že naozaj napríklad v pondelok pracujem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, čiže 4,5 hodiny sa reálne venujem takému programovaniu z mojej 8-hodinovej pracovnej doby. Zase keď sa pozrieme na utorok, tak tam je to iba 1,5 hodiny z celej 8-hodinovej pracovnej doby, zatiaľ čo zvyšok sú prevažne meetingy a cally s mojimi tímovými kolegami. Keď sa na to pozrieme, tak ten priemer sa pohybuje niekde okolo 4 hodín. Je dôležité si uvedomiť to, čo som povedal na začiatku, že moja práca častokrát zahŕňa konzultáciu riešenia mojich juniornejších kolegov alebo dizajnovanie nejakého nového riešenia do budúcnosti a reálne vtedy nepíšem alebo neprogramujem nejaký nový kód. Z toho dôvodu som to zaradil do tých červených úsekov. Tak toto bola tá prvá časť, ktorej som sa venoval teda mojej pracovnej dobe. A samozrejme, môj deň nekončí pracovnou dobou. Ja som človek, čo veľmi rád programuje aj vo voľnom čase. A väčšina, alebo zvyšok môjho dňa, kedy mám teda nejaký čas aj na moje aktivity voľnočasové, tak v tejto časti dňa sa buď venujem teda posilovaniu alebo športovaniu, alebo sa venujem vzdelávaniu v nejakom novom programovacom jazyku alebo v nejakej novej technológii. Štandardne vstávam každé ráno o 6.40 a môj deň začína tým, že si dám teda raňajky a od 7.00 sa na hodinu snažím vzdelávať v nejakej novej oblasti. Táto hodinka môže zahŕňať napríklad učenie sa nového programovacieho jazyka. Ja sa veľmi rád učím napríklad teraz Go alebo nejakej novej technológie. Snažím sa zlepšovať v Kubernetese a podobne. Čiže to je taký môj úvodný deň pred samotnou pracovnou dobou, ktorý začína o 7.00 a nie je súčasťou mojej pracovnej doby. Samozrejme tiež, keď skončím pracovnú dobu, tak si zvyknem dať nejakú večeru a po večeri tak sa tiež venujem samovzdelávaniu, počas ktorého si robím napríklad nejaké kurzy. Vo voľnom čase sa veľmi rád vzdelávam napríklad aj v strihaní videí alebo v úprave teda vizuálneho materiálu ako fotiek a podobne. A veľmi rád na to využívam internetový portál Skillshare. Viacerí z vás viete, že som na Skillshare učiteľ a nájdete tu viaceré z mojich kurzov preložené do angličtiny. Ak by ste sa chceli stať súčasťou Skillshare, je to úplne jednoduché. Skillshare je skvelé miesto, pretože tam neplatíte za kurzy, ale reálne si tam zaplatíte vstup na mesiac a v rámci tohto mesiacu máte prístup ku všetkým kurzom, teda to je všetko v cene, hej, že nemusíte platiť nejaké poplatky naviac. Ak by ste si chceli vyskúšať Skillshare za jeden mesiac zadarmo, tak teraz je tá správna chvíľa. Ako učiteľ na Skillshare mám možnosť zverejniť pod týmto videom link, ktorý vám zabezpečí vstup na jeden mesiac zadarmo na Skillshare. Vyskúšajte to, v rámci tohto jedného mesiaca si môžete pozrieť kurzy v oblasti strihania videí alebo spracovania obrázkov, taktiež si môžete pozrieť niektorý z mojich kurzov po anglicky, aj keď väčšinu z nich ste už možno videli po slovensky na tomto kanáli. Čiže Skillshare alebo iné online platformy sú miesta, kde sa snažím vzdelávať, taktiež si veľmi rád čítam knihy. Napríklad poslednú dobu som sa vzdelával vo frontendovom frameworku React, aj keď ja sám frontend častokrát kritizujem v mojich videách, pretože nie je to môj šálok kávy, hej. Ale tak zase človek sa učí celý život a o to viac, keď je programátor a je dobré poznať aj tú druhú stranu, hej, a vedieť, akým spôsobom sa programujú napríklad frontendy. Čiže tak, ako som spomínal, nejaká hodinka na začiatku dňa programovania v rámci nejakých kurzov alebo nejakého vzdelávania, hodinka po pracovnej dobe a taktiež je ešte dôležité zarátať do celého tohto času aj ten čas, kedy sa snažím vytvárať tieto YouTube videá. YouTube videá nahrávam výhradne iba cez víkend, pretože vtedy mám najviac času a aj tie svetelné podmienky sú oveľa lepšie, ako keby som to mal natáčať po večeroch. V rámci teda vytvárania YouTube videí častokrát si musím veci ja sám najprv naprogramovať, aby som si bol istý a pri samotnom výklade počas videa. Celé moje víkendy v zásade sú tvorené len nejakým učením sa nových vecí, opakovaním si nejakých poučiek a programovaním nejakého častokrát jednoduchého kódu, ktorý vám potom sa snažím vysvetliť. Samozrejme aj cez tieto víkendy sa snažím vzdelávať v iných oblastiach. Ešte by som do celého tohto balíka všetkých tých hodín programovania počas dňa mal zarátať aj čas, ktorý strávim na nejakých takých mojich projektíkoch, ktoré verím alebo dúfam, že jedného dňa možno raz budú úspešné. Samozrejme, všetky tieto projektíky sú iba v plienkach, v rámci nich sa snažím vždy naprogramovať nejakú zaujímavú webovú aplikáciu, ktorá by napríklad pomohla mojim študentom, ktorí sledujú tieto videá, alebo iným ľuďom, ktorí sú vo svete a podobne. Čiže aj toto je doba,
kde prevažne hodinu a každý druhý deň sa snažím niečo nové naprogramovať a v rámci toho sa aj niečo nové naučiť. Takže na zhrnutie tohto videa naozaj môžete vidieť, že programátor neprogramuje vyslovene 8 hodín v kuse. A že nie je to vždy len o takom ťukaní do klávesnice v kuse 8 hodín. Častokrát je práca programátora dosť taká spoločenská, v zmysle, že častokrát musíte teda komunikovať s vašimi kolegami na nejakých meetingoch počas dňa alebo navrhovať nejaké nové veci, čiže je tam aj ten prvok kreativity. Samozrejme, všetko záleží, v akom týme budete pracovať. Ako som spomínal, celý ten diagram by bol podstatne zelenejší rok pred tým, keď som nastúpil do tejto práce. Naozaj som sa musel veci naučiť a veľa vecí som musel naprogramovať vzhľadom na stav projektu, do ktorého som nastúpil. Čiže nemôžete sa spoliehať, že váš obrázok bude presne taký istý ako môj, keď nastúpite do nejakej práce. To nie. Taktiež je dôležité si z tohto videa zobrať, že je nutné, aby ste sa vzdelávali ako programátori. Čiže takisto ako ja venujem nejakú časť svojho voľného času vzdelávaniu sa s technológiám, s ktorými práve pracujem alebo budem možno v budúcnosti pracovať. Musíte ísť s dobou a doba ide veľmi rýchlo dopredu a niekedy je to trošku náročné udržiavať krok. Preto je veľmi dôležité, aby vás celá táto práca bavila, aspoň tak ako mňa. Tak priatelia, to je z tohto videa už naozaj všetko, dneska to bolo trošku dlhšie. Verím, že sa vám toto video páčilo. Opäť pripomínam, že v popisku tohto videa nájdete link na môj Skillshare na 1 mesiac zadarmo. Kľudne tam zajdite. Budem veľmi rád, keď zanecháte like pod týmto videom, keď dáte odber na môj kanál. Moje meno je Michal Hucko, prajem vám pekný deň a ďakujem za pozornosť.